Už v roku 2011 sa započala tradícia veľkonočných behov smerom na Lukavicu. Trasa vtedy viedla od Čističky cez most na Prúosné a späť. Celkom mala 3 kilometre. O pár rokov neskôr pre malý záujem tieto behy zrušili. No tento rok sa oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici pokúsili obnoviť túto tradíciu. V podstate je to len taká naša iniciatíva, že troška si zabeha, teda nie my, ale občania nášho mesta, alebo teda aj okolitých miest, a troška ich vytiahnuť von. Teda nejde o obnovený veľkonočný beh. Dostal názov Jarný beh Lukavickým mostom a meral len polovicu, teda 1,5 kilometra. Nemali v podstate kde zablúdiť, pretože tam boli hasiči z dobrovoľného hasičského zboru, ďalej boli mestskí policajti, ktorí ich vlastne korigovali. Trasa opätovne viedla od Čističky cez most po najbližšiu križovatku a späť. Pôvodne bolo prihlásených 15 účastníkov, nakoniec sa ich na štartovnú čiaru postavilo 8. Najmladší účastník mal 6 rokov, najstarší 62. Kým niektorí s touto trasou a dĺžkou nemali žiadne problémy a dobehli ju za pár minút, iní posledné metre ju museli dokráčať. Najmladšiemu účastníkovi Aťkovi pomáhal viceprimátor mesta a do cieľa dobehli spolu. A jeden ujo mi aj vravel, že čo mám robiť. Čo ťa viedlo k tomu, že si dneska išiel zabehať? Tá medaila. A už niekedy si bežal takýto beh? Takýto dlhý nie. Dobre sa bežalo, chodilo na tento zraz stále. To každý rok, tak akože zatiaľ to je fajn. A čo vaši rovesníci? Skúšali ste niekoho aj nahovoriť a vyšlo s vami? Tak zatiaľ chodievali, ale teraz neviem, prečo nechodia. Víťazom sa stal Pavol Javlonka z Tesárskych Mlyňan, ktorý je športovec a dobrovoľný hasič a toto poňal aj ako svoju prípravu na novú sezónu. No, tak ako prvý tréning tohto roku, lebo jesen som mal zlomeninu nohy, tak som sa išiel akože rozbehnúť, kilometer a pol, celkom fajn. Na to všetko sa to celkom podarilo, aj keď to bolí. A chystáme sa na sezónu 2023 železného hasiča a uvidíme, čo to povie. Účastníci boli odmenení medailami, diplomami, ale aj sladkosťami a teplým čajom. Dôležité však bolo, že sa prišli, aj keď v menšom počte, ale po zime trošku rozhýbať. To, či organizátor zorganizuje aj druhý ročník, ešte v tejto chvíli nevie, ale čo je isté, je už budúcotýžňová akcia. No, najbližšie sa môžeme vidieť v piatok 31., kedy vlastne chystáme jarný swap. Je to taká výmena oblečenia, obuvy, rôznych doplnkov medzi teda obyvateľmi nášho mesta aj okolia, s tým, že vlastne 10 vecí si môžu tam priniesť na výmenu a 10 vecí si môžu letiať. A kde sa bude konať tento swap? V kultúrnom dome.